nebolo to zatajenie, bola to akási obava z toho, ako zareaguje. A bolo to z vašej strany voči nej fér? No s postupom času musím byť, že nie. Určite to fér nebolo, pretože ste spôsobili svojej dcére šok, ktorý sa napokon aj prejavil. Ste si vedomi toho, že ste ju priviedli na pokraji psychického kolapsu týmto svojím jednaním? Čiastočne áno. A viete o tom, že vaša dcera sa doteraz z toho nespamätala, z toho, čo ste urobili? To nie je problém mojej mandantky. Tento problém ste spôsobili vy. Mala vaša dcera neskôr z tohto vášho jednania nejaké psychické problémy? Áno. A boli to problémy, ktoré si vyžadovali psychiatra? Nie som psychiatr, neviem to posúdiť. Nie ste psychiatr, nie ste ani psychológ, ale ste jej otec, takže myslím si, že ste si mali byť vedomí dôsledkov, ktoré vaše konanie vyvolá. Prečo